sledoval aj, alebo si aj mal nejaké ohlasy od ľudí na Instagramoch a podobne na svoj tím, tak ako reagujú na tvojich ľudí, vlastne takí tí ľudia, followery tvoji, a ktorých máš na Instači? Čo sa týka mojich fanúšikov, tak ja som strašne za nich vďačný, pretože nech spravím hocičo, alebo nie hocičo, akože že aj niečo zlé, ale hocičo, čo má nejaký zmysel a význam, tak oni to podporujú. A takí tí moji skalní, ktorých je naozaj veľmi veľa, tak oni sa tešia z toho, že som v tejto súťaži. Samozrejme, že sa nájde niekto, kto povie, si sa zapredal, pre peniaze urobí všetko, vieš. Pritom, ja keď som si to zrátal, že keby som nezrušil svoje akcie a kvôli tomu, že som v tejto show, tak v podstate ja mám ten istý honorár, jak keby som tie akcie mal, hej. Čiže ja som to len zamenil, ten istý honorár, že potreboval som oddychnúť od koncertov. Naozaj som chcel vypadnúť z toho stereotypu, lebo ja hrám 8 rokov non-stop v kuse každý víkend. Ja mám jeden víkend v roku voľný, keď idem na dovolenku, vieš. A chcel som vlastne vyskúšať si niečo nové, bola to pre mňa výzva. Keď som sa dozvedel, akí budú porodcovia, alebo aký je výber z tých porodcov, tak som si povedal, že určite idem do toho. Samozrejme, že ste tu vy, je to pre mňa obrovská opora, aj keď vám to možno nepoviem takto napriamo, ale myslím, že sme tu taká rodina a takí ľudia, že naozaj odhliadnúť od toho, že mám doma už teda dcerku a ženu, tak sa naozaj do tej Prahy teším a nejdem semka do práce, ale idem sem naozaj sa zabávať, idem za skvelými ľuďmi, s ktorými prehodím pár slov a zaujíma ma to, jak sa majú a viem, že ich zaujíma môj život, čiže sa stretlo príjemné s užitočným. No ale vrátim sa naspäť. Hejteri samozrejme sú, budú vždy a ja furt hovorím, že keď nebudú hejteri, tak niečo robím zle. A na druhej strane najväčšia forma hejtu, ako môžeš v živote dostať, je ignorácia. Kým sa o tebe rozpráva, tak je to dobré. Takže, ale nečítam to. Zo zásady nečítam absolútne nič. Takže ani neodpisuješ tým pádom? Akože napríklad, keď ti do directu dojde nejaký, že kámo. Ja mám v directe 300 správ za deň, vieš, nedá sa to odpisovať na všetko. Myslím, že ty to asi poznal, lebo som videl, koľko máš followerov na tej svojej Instagramovej stránke, čiže tiež to nemáš jednoduché. A plus ti ešte píšu do tej druhej, tí, ktorých nemáš vlastne v priateľoch. To sa nedá akože všetko čítať. Sem tam si niečo prečítam. Ale vieš čo, ja už som tak nastavený, že mne keď dojde nejaká kritika, konštruktívna kritika, na ktorú sa zamyslím, je slušne podaná. To sú veci, ktoré ma posúvajú dopredu, prečítam, odpíšem. Jak mi dojde nejaký vyslovený hejt, tak už to není také, že teraz mu na to odpíšem, on mi odpíše, ja mu odpíšem. Vieš, žiaden takto, ne, bán, úser, vymazať a konec. Nenahlasujem ho, nech si píše na někoho jiného, ale neriešim to. Na Instagramu je docela nová Jana, ta s tím neměla úplně zkušenost a ta bohužel si prožila teď vlastně poprvé nějaký hodně jako negativní reakce na její působení v této soutěži. Bavili jste se třeba o tom? Neříkal si třeba jako na to se vykašlení a tohleto? Že my jsme to jako zaznamenali. Ja som to zaznamenal tiež, aj keď to nečítam, ale bolo toho tak veľa, že sa to ku mne, všetkého, čo je extrémne veľa, tak sa ku mne donese. A toto sa mi doneslo tak isto. Ja som sa nad tým len zasmial, pretože ju poznám, trávim tu s ňou čas. A viem, že vlastne tie veci okolo droga, chlastu je úplná blbosť, hej, lebo proste ona je extrémne koncentrovaná predtým, než ide na ten stage a nedovolila by si vôbec nič a hlavne ja ju nepoznám, hej, takto, ale myslím, že a dám ruku za ňu do ohňa, že tieto veci, že drogy, to je úplne mimo ňu a alkohol a už vôbec ne, a je to profesionál jednoducho. Ale zaznamenal som to a preto som aj dneska v tých mojich kaučkách povedal, že jednoducho ona je taká, aká je veľmi spontánna, čo si na nej veľmi vážim a proste jednoducho, keď ju to nápadne, že chce tancovať, tak nech tancuje a prečo jej to niekto bere. No. Keď by si chcela rozopnúť blúzku, že to teraz tak cíti a proste bude tam v podprsenke, tak kokos to správ. Lebo práve to je to, čo niekto povie, že hráme to. A práve to je to, že to nehráme. Lebo keby sme to hrali, tak tie svoje emócie potlačame a tvárime sa, že sme niekto iný. No proste som dokerovaný, maco, tučný, a ktorý sa rozreve. A čo, vieš, nech sa mi smejú ľuďom, je to jedno, vieš. Ja zase dokážem byť aj taký, že, vieš, plesknem, ale už som 36-ročný otec, čiže... A takisto Janka, takisto Vojtadík, máte všelijaké dvojzmyselné vety, ale oni sú v konečnom dôsledku není dvojzmyselné. Dvojzmyselné sú pre nás a on to naozaj myslí dobre. Hej. Čiže mňa to trošku mrzí, že dostaneme nejakú škatulku, ale na druhej strane si poviem, že fakt sa mám nad týmto pozostávať, že kvôli čomu. Vieš, robíme proste dobrú vec, niekomu možno meníme život a ja dám ruku do ohňa, že sme tu není kvôli tým honorárov, ktoré za to máme, že sme tu
úplne kvôli niečomu inému. Samozrejme, že všetci potrebujeme z niečoho žiť, ale to není tá hlavná vec. To je hlavné. Kokos, pekná výpoveď. Celou epizodu sledujte na novaplus.cz.